Pekný deň, ľudkovia. Dnes bol cvičiť hrudník a brucho. Zatiaľ dobre vyzerá ohľadom cvičenia. Postupne mení telo. Pozor, ja proklam porážku. Po porážke cc pol roka cvičím do fitka. A ty môže zmeniť telo, prácu, život, vzťah, veľa vecí. Stačí chcieť ísť dopredu, zmeniť myseľ a nikdy nemožné. Stačí chcieť. Čau, čau.